Dávajte, dávajte. Poď, za zákrutou chytíš. Poď. Tu sa to položí, chvíľku, poď. On má také isté okuliare, teda má taký istý rám. Poď. Ešte ho aj docvakneš, poď. Teraz už zaber, není za čo. Pekne. Ide. Poď, teraz to zrýchlíš trochu, poď. Ukúsiš sa. Jedný vieš. Ide ďalší. Poď. Pekne, ideme, už neviem, čo sa šetriť, poďme. 500 metrov, poďte. Poď. To ich ešte docvakneš, poď. 500 metrov. Čo majú flašky tam vzadu? Vzadu? Kde vzadu? Ešte v tých vreckách. Jaj. Ide ďalší, tata. Poď, pekne. Už to je kúsok. Ďalší! Ja, stále budú chodiť teraz. Sú z tej malé, ale tým je veľký. Poď, pekne. Pár 100 metrov. Ideme naplno teraz. Poď. Poď. Ešte chytíš. Však pozri, chytil ich. Ďalší. Poď. Poďme. Poď. To je už finálny kopec. Poď. Kto chytí elektrobike? Ideme. Poď, už len pár 100 metrov. Ideme, to dáte. 100 metrov, 200, 300, 400. Hej, verím. Poď, chytíš ich ešte, poď. Poď. Poď, a už je záver. Poď. Poďte. Poď, už len pár 100 metrov, už není na čo sa šetriť, ideme. Poď, už udýcháš, poď. Poď, pekne ideš. No poďte, pár 100 metrov. Ešte chodíte pred vami, poďte. Počkej, ide automat. Poďte. Neviem, prečo sa tady trepajú autami.
Počkaj, vyberiem to jablčko. Poď. Poď. Tam ešte dotiahneš. Dotiahneš, nie. Však som povedal. Možno si počul na tej. Stupni si teraz video, keď nikto nejde. Ide. Dvaja. No. Tak traja, tak štyria. Tak 5. No, 4. No tak 5. To sú nejaký patent, to prvý nič. Poď, pár 100 metrov. Poď, pekne. To je dobré. To je skrátky. Ako vieš, že je skrátkej? To bude tak pomaly, vieš. Nemohlo to byť už dlhé, vieš. Poď. Ďalšie. Poď. Pár 100 metrov. Dobre točíš, poď. Haši. No, to čvakne. Poď. To je tiež konago. Poď. Poď, pekne. Ďalší. Poď, dobeha ho. Poď. Poď, už to poznáš, pár 100 metrov. Dobehneš ich. Ďalší, 2. Poď. Pekne. Tiež pekný bicykel, že? Toto je pekný bicykel. Poď. Dobre ideš. Poď. On má tu istú flašku. Asi tu dostávali tieto flašky na štarte, vieš? To nenatáčam, ak si to. A tam sú 2 a 3. Možno ešte stále budú chodiť nejak. Ale ja ich chcem nastačať. Poď, dobre. Poď. Poď. Poď, pekne. Poďte. Už pár 100 metrov. Ideme. Poďte. Poď, už sa nešetrí. Pár 100 metrov. Už maká. No, pekne ide. Poď.
dobre ješ, ešte ho chytíš. Poď, udrž iba tá kadenciu, poď. Poď, pekne, ešte ich pochytáš, poď. Poď. No tento ide dobre. No. Chvíľku, hej. On to ťa vyčerpáva, keď ideš po stojačke, vieš, dlho nevydržíš. Poď. No tie tvoje hodinky. Som počul ten zvuk. Takže to tak pipne, hej. Poď. Canon bike. Kanion. Poď. Pekne, pár 100 metrov. Vydrž to už. Pekne, pár 100 metrov. Už teraz sa nič sa šetriť. Poďme. Čo pojeme vyššie? Ešte chceš? Napíš sa ešte vody, nech to môžem odložiť. Odložíme. Poď pekne. Len pár 100 metrov. Poď. Víš, takýto bike sa mi páči. A sa tak točia tie koleska. Ja, skôr nepáči nám také tie nápisy. Myslím, sa to môže ľúbiť, ne? Už odpadáva. Menej blázov také v tomto kopci. Poďme trošku. Zastav si video. Po týchto dvoch, čo budú poslední. Poď, pekne, pár 100 metrov do cieľa, už sa nešetrí, poď, teraz ideš naplno. Poď. Pekne, poď. Poďte. Poďme. Už len 500 metrov. Poď, dobre ideš, dobre. Poď. Robím tebe fotku. Pozor, aby ti nepadol ten mobil sem dole, dobre? Počkaj, mám to chytiť. Dobre, toto bude krásna fotografia. Tak, stopiem Toto bude si. teda v trojici dorazil. A Dominika má, nie? A prichádzajú ďalší do cieľa 4. ročníka Leta Slovakia by Tour de France s podporou pochopiteľne. Toto je tiež krásne športové gesto. Gratulujeme.